Martinskí policajti v spolupráci s pracovníkmi Slovenského Červeného kríža včera preverovali vodičov z poskytovania prvej pomoci a posvietili si aj na obsah a druh ich autolekárničiek. Všetko sa to konalo v rámci akcie Bezpečné letné prázdniny. No a čo je pozitívne, u viacerých vodičov sa stretli nielen s pochopením, ale aj vďakou. Evidentne si čoraz viac uvedomujeme cenu ľudského života. S príchodom letnej turistickej sezóny ruka v ruke narastá počet motorových, ale aj nemotorových účastníkov cestnej premávky. No a keďže nešťastie nechodí po horách a zle sa rýchlo stane, policajti spolu s pracovníkmi Červeného kríža aj formou takejto preventívnej akcie upriamili pozornosť na to najcennejšie. Tak, vypnite si chod motora a pôjdeme vám ukázať, ako pracuje Červený kríž, prvá pomoc, áno? Máme tu vlastne situáciu, našli sme niekoho nehybne ležať takých 10-15 metrov od vás. Ja by som sa na začiatok spýtal, čo by ste vy v takejto situácii urobili ako prvé? No ten človek je privedomý. Áno. Poskytnúť prvú pomoc je asi prvoradé, čo? A zachrániť život je asi ten najlepší čin, čo môže človek spraviť. Tie dnešné tvoje skúsenosti, čo sa týka našich vodičov alebo tých, ktorí sa tu teda pri vás pristavili, sú aké? Vieme poskytnúť, alebo teda dokázali by sme poskytnúť prvú pomoc? Myslím si, že dosť vodičov teda dneska ovládalo tú prvú pomoc. Kto neovládal, tak aspoň sa zaujímal aj takouto možnosťou, bol potešený, že sa môže niečo priučiť. Musím povedať, že sú každým rokom v lepšej, dá sa povedať, vedomostnej a fyzickej kondícii, ovládajú záchranu života. Dobre je to, že sa to preskúša, aby sa vedelo, keď niekomu sa stane nešťastie, aby sa to čo najviac odbornejšia pomoc dala. Najprv som si myslel, že sa jedná o nejakú hromadnú kontrolu. No a potom, keď pani policajtka povedala, že vlastne robí akciu ohľadom prvej pomoci, tak som sa aj potešil, že aj takýmto spôsobom vodičov vychovávajú a učia, ako sa treba zachovať. Takže považujete to za dôležité? Áno, myslím si, že prvé sekundy sú najdôležitejšie. Napriek všetkým týmto pozitívam, skúsenosti policajtov sú také, že hoci mnohí vodiči ovládajú teóriu z poskytnutia prvej pomoci dokonale, v reálnej situácii sú v takom strese a pod takým tlakom, že ich nedokážu v praxi aplikovať. Ľudia sa v dnešnej dobe boja poskytnúť prvú pomoc a myslia si, že poskytnutím prvej pomoci je zavolanie tiesňového volania a nerobenia nič, ale kým v podstate príde záchranka, môže dôjsť pri masívnom krvácení k úplnému vykrvácaniu a osoba zomrie. Takže asi najskôr môže zachrániť ten život na tom mieste, lebo tá záchranka má svoj dojazdový čas. Predsa len, ako argumentuješ tým ľuďom, ktorí sa boja poskytnúť prvú pomoc, pretože majú pocit, že ešte viac tomu človeku ublížia? Tak akurát dneska sme sa ich snažili naviesť na to, že v podstate keď neurobia nič, osoba ostane mŕtva. Pokiaľ niečo spravia, tak má nejakú aspoň šancu na prežitie. Každý z nás je v rámci svojich možností povinný poskytnúť prvú pomoc a urobiť všetky opatrenia na záchranu ľudského života. Po 30. stlačení začne, no dáme dva vdychy, čiže zakotvíme hlavu, zatkáme nos a vdychy. Díval som sa hlavne o to stlačenie toho hrudníka a to koľkokrát. Trošku rýchlejšie? Trošku rýchlejšie. Stlačenie by vlastne malo byť 100 za minútu. Možno po tretíkrát už takto som skúšal, ale ako na živo ešte nikdy. A zrejme asi vďaka Bohu však. Áno. V podstate učíme tú prvú pomoc preto asi aj ich, lebo keď nám sa niečo stane, tak aby nás mal kto zachraňovať.